ale výsledok, ktorý vytvoríte, je ako živý. Nie. Vieš, že... Tým pádom by mohla vyrábať vianočné stromčeky napríklad. Alebo... Ja som skôr myslel, že nejakého pudlíka urobí, vieš. A aké? Aha, dobre. A čúvači ako? Čúvači. Dobre. Tak to je čúvač. To je odpočúvač. Odpočúvač a načúvač. A ešte obranár, vieš. Obúchaš obranu. No dobre. Pri vzniku tohto vtipu nebolo ubližené žiadnemu zvieraťu. Akákoľvek podobnosť je náhodná. Akákoľvek podobnosť s vašou bránou je náhodná.